fenomenálna chorvátska lyžiarka Janica Kosteličová práve v jej domovskom stane, tak by som to mohol povedať, alebo lepšie povedané, na jej domovskom svahu môže korunovať svoju veľkú priateľku. 11-krát štartovala Veronika Velezuzulová v Záhrebe. Jedno tretie miesto sa jej podarilo v predchádzajúcich rokoch vybojovať v roku 2008. Dnes vypadla Michaela Šifrinová v prvom kole a uvoľnila miesto na tróne pre najlepšiu lyžiarku v tejto sezóne. Vyhrala Američanka 4-krát za sebou, ale jej sériu prerušila najlepšia slovenská lyžiarka Veronika Velezuzulová. Určite si pri tom objatí Janici Kosteličovej spomenula, ako ťažko musela začínať, predierať sa na tento vrchol, ktorý jej zaslúžene patrí. A neuveriteľné pódium. Petra Vlhová na druhom mieste ukázala, že je to jasná nástupkyňa Veroniky Velezuzulovej, ktorá dokáže zabojovať, ktorá má na to, aby sa pravidelne umiestňovala na pozíciách, na akých ju vidíme práve dnes. Spoločne so Šarkou Záhrobskou povedal by som, že blíži sa svetový šampionát a štvornásobná medailistka, historicky najlepšia, čo sa počtu medailí získaných na majstrovstvách sveta stýka. No, už pomaličky chystá do tej najlepšej fazóny. Ale áno, ja som Veroniku videla už niekoľkokrát vyhrať, už je to teda 5. víťazstvo, ale prvýkrát môžeme vidieť slzy šťastia vo Veronikyných očiach. Ja si myslím, Michaela Šifrinová si pre Slovensko vybrala vynikajúci pretek, ktorý nedokončila, pretože skutočne Veronika dneska v 32 rokoch si zaslúži tú korunku a je to taká podsta. Není to obyčajný pretek, není to obyčajné kolo svetového poháru a Veronika si to očividne uvedomuje. Veľmi cenené víťazstvo vyhrala alebo získala v lani vo Flachau dvakrát hneď v jednom týždni a Záhreb je na úrovni možno mužského najviac ceneného slalomu. Takto môžeme porovnávať tieto dve veľké víťazstva pre Veroniku Flachau a práve dnes Záhreb, to je absolútna špička, čo sa týka slalomu.